Generálna prokuratúra, vôbec prokuratúra ako taká, je štátny úrad, ktorý pôsobí ako klasický socialistický úrad, povedal by som až sovietského typu. My dnes nebudeme len kritizovať, ale budeme navrhovať aj funkčné riešenia, aby sme z tohto úradu vedeli v budúcnosti spraviť úrad funkčný, alebo aspoň lepšie fungujúci. Skôr ako prejdeme ku konkrétnostiam a aj k vecným riešeniam, ktoré odprezentujú moji kolegovia Alojz Baraník a Eugen Jurzica, dovolte mi, aby som zaujal stanovisko k aktuálnej tzv. Maserskej kauze. Dámy a páni, tento smerácky megaškandál len podčiarkuje naše smutné skúsenosti z minulosti, keď sme sa stali svedkami toho, že prokuratúra samostatne nevyšetruje a ani neodhaľuje. Reaguje vždy len na prípadné zistenia médií, investigatívnych novinárov či kolegov v politike. Tak, ako tomu je aj v súčasnosti v prípade kolegu Beblavého zo strany Sieť. Z morálneho a etického hľadiska je to, čo sa dostalo na povrch, nepriateľné. Arogancia Smeru prerazila dno. A je symptomatické, že sa to deje v čase, keď vraj nie sú peniaze na zdravotné sestry a iný zdravotnícky personál. A títo sú v čase, keď vznášajú svoje oprávnené požiadavky, perzekuovaní a zastrašovaní vládnou mocou. Je hroznou hanbou a je obľudné, že sa preukázalo, že peniaze, ktoré sú určené pre chorých ľudí, pre pacientov, ale aj pre zdravotnícky personál, končia v rukách pochybných individuí prepojených na vládnu stranu Smer. Dámy a páni, Maserská kauza je ďalšou defraudáciou verejných zdrojov obľudných rozmerov. A preto strana Sloboda a Solidarita podáva trestné oznámenie vo veci tejto aktuálnej maserskej kauzy strany Smer sociálna demokracia. Fakt, že do nej môže byť zapletená dokonca aj bývalá modelka a dnes sekretárka predsedu vlády Mária Trošková, len zosilňuje podozrenie o pôsobení organizovanej skupiny na úrovni riadenia štátu, ktorá systematicky defrauduje verejné zdroje. Prudký nárast platieb zo strany štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovne zariadeniam Pavla Kostku, pochybnosti o ich odôvodnenosti, angažman bývalej ministerky zdravotníctva Zvolenskej v tejto záležitosti a napokon aj samotné objavenie sa mena Troškova v sprievodnom dokumente. Toto všetko sú podľa nášho názoru relevantné skutočnosti, aby sme mohli tieto podozrenia vysloviť. Myslíme si, že okrem riadneho vyšetrovania by do celej záležitosti mal vstúpiť aj Najvyšší kontrolný úrad a Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, keďže vnútorná kontrola Všeobecnej zdravotnej poisťovne evidentne zlyháva. Z predchádzajúcich medializovaných informácií vyplývalo, že s peniazmi poistencov Všeobecnej zdravotnej poisťovne nominanti Smeru sociálna demokracia nenarábali hospodárne v súlade s verejným záujmom, čoho dôsledkom bola aj rezignácia šéfa poisťovne Marcela Foraja. A nová maserská kauza Smeru sociálna demokracia presne zapadá do tohto smutného obrazu. Dámy a páni, teraz by som poprosil svojich kolegov, aby vám poskytli ďalšie informácie k fungovaniu prokuratúry, včítane návrhov riešení strany Sloboda a Solidarita pre lepšie fungovanie v budúcnosti. Keď sa pozrieme na štatistiky, ktoré vydáva generálna prokuratúra, tak z rôzno zistíme, že počet stíhaných a odsúdených trestných činov v oblasti korupcie je veľmi nízky, až extrémne nízky. Čo to prakticky znamená pre našu spoločnosť? Znamená to asi to, že tí, ktorí by sa mali báť, sa neboja, pretože vedia, že prokuratúra z vlastnej iniciatívy nestíha vôbec a keď stíha, tak ako povedal kolega Galko, len ako dôsledok toho, že niekto na nejakú nepravosť, na nejakú korupciu poukázal. Teda politici, korupčníci v politických kruhoch sa nemajú vôbec čoho obávať. Extrémom v tejto oblasti je špeciálna prokuratúra, ktorá v podstate funguje ako právna ochranka pre politikov,
pretože jednoducho všetko zametá pod koberec, nič z vlastnej iniciatívy nevyšetruje. Naopak je častým prípadom, že vyšetruje tých, ktorí na korupciu poukazujú. V tom zmysle je v podstate celá prokuratúra len akousi PR agentúrou, ktorú politici potrebujú na to, aby preukazovali, že sa niečo v oblasti stíhania trestných činov deje, keď sa v skutočnosti nedieje nič. Teraz by sme mohli niečo povedať o tom, čo s tým. Prokuratúra je, ako povedal Ľubo Galko, úplne uzavretá, takmer nič o nej nevieme o jej fungovaní, nič. To sa všetko musí zmeniť a dá sa to zmeniť. My budeme presadzovať takú legislatívu, ktorá umožní vyhodnocovanie činnosti vedúcich prokurátorov, tak, aby verejnosť vedela, čím sa zaoberali, ako pracovali, kto bol stíhaný, kto nebol stíhaný a prečo sa tak stalo. Ďalej máme návrhy, podľa ktorých by bolo nevyhnutné, aby všetci vedúci prokurátori, ktorí zlyhajú, boli odvolateľní výkonom mocou za vopred stanovených podmienok. A našim ďalším dôležitým opatrením je súkromnoprávna stíhateľnosť trestných činov ich obeťami v situáciách, kedy prokurátori nekonajú alebo nekonajú riadne. Je to právny inštitút, ktorý v našom právnom systéme bol až do doby, kedy právny systém ovládli komunisti v roku 1950 a my budeme trvať na tom, aby sa tento právny inštitút navrátil do nášho právneho systému tak, aby prokurátori, ktorí nestíhajú trestné činy, aby mali konkurenciu a aby v prípade, že sa zistí, že nestíhali trestné činy neoprávnene, mali a niesli za svoje konanie alebo pochybenie aj nejakú reálnu zodpovednosť. Asi sa zhodneme na tom, že ak je jedno opatrenie, ktoré za uplynulé štvrťstoročie pomohlo upratovať Slovensko morálne, ekonomicky, finančne, tak to bola transparentnosť, prístup verejnosti k informáciám. Či už to bol zákon o slobodnom prístupe k informáciám, alebo zverejnenie všetkých zmluv v centrálnom registri zmluv. Bez nich by Slovensko vyzeralo oveľa horšie. Prístup verejnosti k informáciám pomohol aj tento rok, alebo minulý rok, zachrániť miliardy eur, ktoré by boli zmizli niekde v offshoroch. Strana Sloboda a Solidarita má preto vo svojom programe aj záväzok, že bude otvárať postupne všetky sektory verejnej správy a že bude merať kľúčové ukazovatele výkonu verejnej správy. Či je to zdravotníctvo, školstvo, súdnictvo, alebo áno, aj prokuratúra. Čiže chceme prokuratúru otvoriť podobne a viac, ako sú otvorené súdy kontrole verejnosti. Opierame sa napríklad aj o tento graf, ktorý vychádza z analýzy Transparency International z minulého roka a z ktorého je vidno, že trestné činy korupcie končia tak, že verejnosť ten koniec nevidí a to v pomere 8:2. To znamená 80% trestných činov korupcie skončí neviditeľne a nie je možné pre verejnosť odkontrolovať si, či ten vinník bol postihnutý alebo nebol. Prokuratúra z tohto pohľadu je mačka vo vreci a daňový poplatník, a nielen on, ktorý chce mať poriadok v krajine a platí za to, aby bol poriadok v krajine, dostáva mačku vo vreci. Chceme, aby tento stav skončil.